Veškeré Slovensko, toto je prepad. Zdravím všetkých mojich pascerov a pascerky. Prosím sa, nebuď prepal a dojdi. Už túto sobotu sa vidíme. Trap Life, Šávko, sladké aj štiplavé prekvapenia sú ready. Bude to hard, nemôžeš tam chýbať. To netrepuje s nami, má toho málo. Chýbať nami budú DJ-ské selekcie od mien, ktoré nemusím predstavovať. Ty vole, ako je to v sobotu, ty vole, tak si vem Airbnb a dojeď, ty vole. Keďže nám pomaly začína školský rok, už tu počujem deti pod oknami, vrieskajú jak zmyslov zbavené. Hneď prvý víkend sa treba naladiť na tú správnu tóninu. Nechcel by som byť ten, čo tam nepôjde. Príďte si dať trochu liberalizmu v týchto ťažkých časoch. Samozrejme Drip, Fresh Out the Motherfucking Box. Kto si ušťastnil aj Out of the Blue, no tak na pop-upe máme pre vás extrémnu výhodu, takže vidíme sa. Chlapci z Flays normálne v sobotu nemajú otvorené, takže ich tým extrémne otravujeme, takže keď nedojdete, tak máme problém. 4,20 a nepýtaj sa prečo. Už teraz som smedný. Inak som videl, že tu budete mať aj tie Vitamin Valley. Kamoško, Reload, ono to vyzerá, že oni to dropujú podľa toho, aké ideme dropnúť trička. Moje videá nejsú sponzorované Slobodomurármi. OK, už nebudem taký politický, lebo minulé to niekto nepredýchal. Minulé typkovi takto už išla sanitka, jak som to len točil. A niekto chce mi napíše, a toto trička svieti? Jasné, bráško, celé svieti. Vieš čo, boli sme ich, že jak Prince in Jeans sme ich namočili v Černobyle iba do... No gang, gang, gang. Gang, gang, gang. Chlapci sú, že gang, gang, gang. Kým nedojde na lámanie Glizzyho. Oh, Glizzy! Glizzy! Prosím vás, ak máte skúsenosti s vracaním zálohovanej fľaše, ktorá bola použitá na kačku DM. Zdravínka, veľmi si vážim, že ste tam nasázeli tých 2000 lajkov. No tak pre ďalší diel dajme aspoň 3K. A za to budú na pop-upe 3K. A nelen 3K. Všetci žendeji sa môžu dojsť pred akciou napiť. Tap water meníme na Vitamin Well, aby vám bolo dobre. No a večer trepová omša na šavku. Vstup 18+, takže čajke potom už nemusíš čekovať. No a ako sorry, keď má niekto 17 a sťažuje sa na to, že nemôže ísť, tak to si asi veľa z mojich videí nepochytil, je mi to ľúto. Všetko sa dá. Prihlás sa napríklad ako DJ. Dnes pokračujeme v objavovaní literárnych rapových diel mládeže Československa. Ešte však predtým ako začneme, z minulého dielu si pamätáte, vypýtal som si bloček. No a prosím vás, pravdepodobne mi bol doručený, idem si to otvoriť. Brosky, to není bloček, to je iba fotka nejakého kľudne iného šálu. Akože áno, toto vyzerá real. Každopádne shoutout, je to len rap, je to len sranda, som rád, že sa bavíte so mnou, ideme na ďalší diel. Jejco, teraz som si to našiel krásne, že Slinso, ja ti len prajem pekný deň a nech sa ti darí, vyrastal som na tvojich videách. Díky moc. Cením. Braško, rastieme celý život. To je povedz vždy, keď budem o tebe pochybovať. XXX Traktor. Meno, ktoré sa tam objavovalo viackrát. Sme najlepší. Nebojoval som vo vietnamskej vojne len tak. Boh urobil. 43 rokov praktizujem moje remeslo a teraz je môj čas. Idem sa vysrať do umývadla. Primavská píla, odpílim si vajca. Idem vyhodiť môj gauč ako koci, odpíliť, ja nefajčím CBD. Nové zdroje energie, schváľujem, zelená energia pre Európu. Že vodotrúbkar, keď namontuje vecko a vyplatia ho cash. Dobre to je. Chalan môže v budúcnosti robiť big deals, fit krtek, krtek bez money a bez life. Policajný shit. Červená, zlatá, to jsou barvy naše. Na mých zádech bag a v něm asi 20 flašek. V kapse mám jen záček a v něm asi bílá kaše. Oj, ty vole, 2 roky starý, to sa nepočíta. Up, up, up. Tí mladí furcují z hore. Vypadá jako Jasmína, budu tvůj Aladin, pojedem na cestu kolem světa, kolem světa, kolem světa, pojedem na cestu kolem světa. Minecraft Music, type beat. No pekné, jakoby Česko je veľké. Aj cool clip, sa mi ľúbi ten efekt. Keby chcem hľadať nový ostrov, asi by som po tomto mori neplával, ale je veľmi počúvateľné. Ty vole, Crime Industry a jenom 56 lajku, takže nabiehajte kľudne. Pete. Škoda, že sa voláš jak blato. Pete českej Next Up. Náhodou, ty vole, nenašlo ho to, ty vole. Hej, sorry hoši, ja teďkom chodím do Praga, už som s vami splynul. Už len keby ste sa nevyracovali do ľavého pruhu, keď idete 120. Prosím vás, zastrite, však vidíte, že mu to vadí. Nový boyfriend feat chalan, ktorého som už videl.
progresívne hodnoty. Som na stanici a nepočul vlak. Možno preto mi ušiel druhýkrát. Bolo to ako moje sluchatlá. Kľudne. Not my shit. To možno bude môj. Dúfam, že ste neublížili žiadnym mačkám počas natáčania tohto videa. Krásna slovenská príroda. O tom som hovoril. Vidím ich tam všetkým zatiaľ, čo kývame zada. Nemôžem sa stať a celý svet je náš. No na to všetko zabudám, keď mi napíšeš správu. Občas mám pocit, že ma poznáš, že naozaj rozumieš, že sa len zabudám ozvať. A počkaj, nemôžem odísť. To je super. Fialové stars, svietia na oblohe, chcem zaloviť tie skáš. Aspoň častočne chcem cítiť tvoju láv. V tomto závode a čakám na svoj pád, ako na Vianoce. Chlapci majú štít. Na tejto sérii som sa naučil, že prvý track sa mi môže úplne nepáčiť, ale proste môže to byť náhoda. A môže to byť náhoda aj, že sa mi páči. Trapstar Tommy. Takže typek je v 8. triede na základke. PVC Pipe meme. Píreňa batón! Nejsom si tým istý. Namiesto ička výkričník, SEO vás nenávidí. Cannot stop the progress. Ale chápem, akože je to hlboko. Ďakujem za príspevok do diskusie. Bro! Ender. To je asi Ender. Pekné, pekné. Som rád, že viacej chlapcov to skôr vie, jak nevie. OK, keďže som to slúbil, dáme si Spotify okienko. Prvé ide Prosecco. Dobre, toto ste ma zvedli celkom. SXRE. Skrsre! Práško, zabudol si tú tašku. Znelo to sladko. Ak to chápem správne, tak to robí niekto zo Slovenska alebo z Česka. A je to celkom ready. Myslím si, že kľudne to môže ísť na ten trh, na ktorý to mierí. Agero, Deviant. Vrtačky z okolia už sa začali kúkať. Toto je realita a nehra, príde pulovke hlave na strate, máš na fúbore za tým bendy penthouse, mimo sveta užívam si ten drauši. Kurve vravím les dál, stýčený fucker zloria tej kraky. Bol tam ten flow, bolo to prísne. Musím to dať, ideme musím to dať, stále to šlape a ide to up, nezastavíš má jak nabitý blank, bývali schýzy a bývalo zle. Uležím to čiba kam, ja som to zabalil a do sla, nepede kuriéra, poznám to dať. A policajci len, že... Hej, to skúšali už viacerí. More free sniper, čo si objednal outdoor na poštu. Čaká na mňa hrozná smrť, odrežem si vlastný krk. Čaká na mňa iba smrť, Cut here. odrežem si vlastný krk. Before it was cool. Ako vlk, neviditeľný ako duch. Čaká na mňa hrozná smrť, odrežem si vlastný krk. Staví, strašne ako mraky, palím gramy, vidím draky. Vyvolal som duchov v noci. Snajpera zo seba spravil, všetko som tam stratil. Staneš sa snajpera, všetko stratíš. Prečo som sa zranil? Snajpera zo seba spravil, všetko som tam stratil. Nech sa mi to vráti, čas sa pomaličky kráti, vidím draky. Extrémne trippy vizuál.
čuť. Že od toho je hroznejšie už len zemetrasenie v Turecku. Podchod Sound, najznámejší track. Ako sample ma baví. Aj tie pičky. OK, je to dobré. Lebo najskôr ma to vlastne zaskočilo a potom som vlastne zistil, že to je dobré. A to je lepšie ako keď ťa to neprekvapí tým, že to znie jak každý druhý track. Možno. Pomocou tejto série všetci iba objavujeme, čo je vlastne dobré. A hlavne pre každého je dobré niečo iné. Rešpektujme sa okolo trapového ohniska. Šupiny z Kapra, dúfam, že myslíme to isté. Keď ti mama povie, že máš doniesť rybu na Vianoce. Steve Cox na Spotify. Fú, neviem, či to je Cox. Fortnite charakter na covery. Nix. Ja! Chceli ste vojnu, máte ju mať. Už som sa našiel, tak ty sa strať. Ty sa vieš byť, mám sa ťa báť. Prestaň ma už kurva strať. Radšej ma zavrite, idem jak svok. Potom sa napíte, nechápem, či sa vychvalíte, ty som šéf. Ja budem riaditeľ, mám už tie kľúče, tak ako majiteľ. Toto je, že ideš na elektrickej kolobežke a púšťaš si to. Ale super. Super sú aj tracky, čo vyčarujú úsmev na tvári. Ali M. Fúha. Hasbula na coveri. Akože je to clean, je tam frázovanie. Má to trošku taký ten neokorený, typický slovenský sound. Ty si nikdy nepustíš ani tie featy. Shoutout Ben Cristo, že už iba taký Ben Cristo tribute tam dáme na konci. Inak toto stále tiež není ukotvené v ústave, ale mohlo by byť, že keď nemáš auto, nemôžeš dať track, že sa volá Pull Up. Taxíky za Vreckové sa nepočítajú. Dubaj shit. Že Braško, už aj v Dubaji mám teraz také díky. Že Braško, ja budem robiť, že moslimské tracky o kresťanstve. To je Dano Records. Starú babku prekoc. Ty kokočko. Čo budem robiť za 10 roky? Lari dari, jak sa darí, nalada sa stále varí. Ja nie som moc starý, ale keď budem starý. Veľmi detailná slohová práca na úvahu o budúcom živote mladého človeka na Slovensku. Jiggy Dab, ukáž nám nejaký psychák. Budem mať Ferrari, ja a všetky kurvy mi budú skákať na kári. Dobrý beat. Kľudne ma volaj miestny weirdo, stále v kapucni, stále potichu a stále brousám, stále v ušach sluchatka. Na stojaka v zime pijem kávu so sebou, pérová bunda, mne cash a na nej pohľad vzor, ja. Jiggy Dab, už v mene má ten wobble. Však to je, že Európa. Na očiach shade a na mysli ty, na krku kríž a textov plné zošity, na pleciach svet, v srdci pocity. Blúdim za tmy, píšem keď spíš, vedený hviezdami, nevidím význam, čo tým stratím, čo tým získam, po stopách chýb chodím ako prízrak, priznať hriechy nedovolí pýcha, tak to prijíma posledná míla. Keby som holka, tak som v koncoch. Čo mi inak pripomenulo, minule to spomenul pod videom niekto, za čo som veľmi vďačný, aj mňa to napadlo. Kde sú nejaké reperky? Prosím vás, pošlite mi nejaké baby. Ne, tak to myslím, ja už babu mám. OK, to už ma dostalo. Pripijam na všetky, čo tu nejsú a čo mali byť. Život letí rýchlo, neoplatí sa ti zavodiť. Stačí jeden okamih a nič tu už nemusí byť. Kvôli jednej pičovine nemusíš to zahodiť. Chcel by som tu byť pre všetky, no neviem sa rozkrájať. Všetci myslia na seba, no musíme si pomáhať. Celý život. Je to pekné.
Bolo to super, typek má veľmi príjemný hlas. Dobre, nechaj. Pamätám tie časy za mladá, vonku sutalo, všetci čo sme boli vonku s nami, každý sa usmieval navždy do... Ešte treba working, keď sme sami tak sme high. lebo nás nekontrolujú rodičia. Ale nikomu neubližujete, to je dôležité. Horšie by bolo, keby picháte nožikom do ješka alebo niečo také. Zase robiť ďalší sex, zase robiť ďalší guap. Není čas, vychrlím ako drák. Vonku stúka na srdci ustále mráz. Som aký som, na tele mám iba skár. Na to, jak je to amatérske, je to dobré. Vidím na tom autodrome, že tam je istá skill issue. Prichádza tu Fusino 23 s ďalším vyjebaným trackom. Jo, vole pičo, kurdo. Idem ráno do Teska s mojim golfom, je to, že štvorka v kapsách peniaze jak fúrka. Môj drip je tu čistá mafia, so mnou schicu každý zabíja. Moje raby je lavina tvojho, slabina zdravia šarina, je to fantázie jak je burger z mania. Byť zapínam a nahrávam, kým je tvoja kura od mňa zavíja. Tu bys mix normál, tu bys musí, môj hud je na tu mafia. Dali vám povolenie z ústavu ho natáčať? Fuzzy Trapstar Ready to War. Je to téma. Keby je vojna, pičo som generál, najlepší taktik, žijúca legenda. Ubližte rodine, prídem jak Revenant, prídem jak Shelby, všetkých vás vystrelá. Ready to war, chodiaca vendeta, cením len bratstvo a zákon omertar. Bráško, však akurát vedľa je vojna, môžeš ísť. Ale neveď, robte čo chcete. Videl som, že sa aj pod posledným videom roztrhlo vrece s ľuďmi, ktorí sa chceli ešte nahrnúť do tohto videa. Môžeme to tentokrát spraviť tak, že ďalších reperov môžete písať tu do komentáru, buďže dáte link alebo názov, interpreta tracku a to, či to nájdem na YouTube, Spotify alebo SoundCloud. A ďalšie video z tejto série, pokiaľ teda tu prekonáte hranicu 3000 lajkov, bude, že sa pozrieme na tie pieces, ktoré mi pošlete tu do komentárov na YouTube. V sobotu sa vidíme a možno aj piatok.